like a Hellcat. Takže čaute ľudia, ja vás vítam na kanáli Samurai 666 a dneska si zahráme hru, ktorá sa volá nejaká hra strieľačka z druhej svetovej vojny. Meno presne si už nepamätám, takže nebudem to zdržovať a môžeme ísť ďalej. Som zvedavý na túto hru, lebo ešte som ju nikdy nehral a keď som pozeral ten tak som reklamu, tak sa mi proste zapáčila. No, čiže asi môžeme ísť na to. Túto hru som ešte nikdy v živote nehral, tak pardon, ak mi to nepôjde. Ja ani vlastne neviem, jak sa to strieľa. Zatiaľ to vyzerá dosť zaujímavo. A tu nepriateľ. Jaj. To strieľa samo? A ja ho dostanem. Alebo aj nie. Jaj. Jo, mám ho. Máme prvý kill. Nice. Zoberme si shotgun. No a som na veľmi zlej pozícii. Podľa mňa. A idem skúsiť niekoho zabiť. Tu tam asi nepôjdem. Dobre mi. Zatiaľ sa mi to ako celkom darí, nie? Mám tu aj pištolku? No, nemám. Skúsim ich obklúčiť. Zozadu. Tuto určite niekde budú. Musím, ja to mám minimapu. Čo je toto? Do prdele. Nice. Tak táto shotgunka je dobrá. Tu si môžem zobrať náboje, ak sa nemýlim niekde. Toto. Granáty teda. Jaj. To je moje dobré. Čo to nepriateľ? Fú. Ne, tu je hore. Ježiši, nie. Boha, tu je koľko? Skúsim zabiť tohto horného. No. Mne sa to seklo. No, tak som zabral. Sakra. Toto mohla byť tak dobre zahratá hra. Nevadí, sme tu zas. Hádam, že teraz už nezomrám. Idem tým tunelom, niekam ma to hádam dá. Chcel by som tu shotgunku zase. Nice. Nice, pekne. Čo je tu? Snajperka. Tak to není snajperka, ale vyzeralo to tak. Toto nebol dobrý nápad. Alebo akože je to rýchlopálne. Sakra. Zase som zomrel. No nevadí, skúsim teraz túto zberaň, tú M3. Že aká je dobrá, skúsim s ňou zabiť niekoho. Tam je.
Nice. Pekne. Chcel by som skúsiť, či to je niečo ako sekera alebo nožík. Či to je? Aha. Lopata. Idem dať nejaký kill lopatou. Poď sem. No poď, traja. Zabij ho. Ne. Dvoch som dal dole lopatou. Ja si dám tú shotgunku. Alebo idem pištolkou. Skúsim pištolku. Čakať. Musím ísť po tajomky. Dobre. Joj. Toto musia byť už. No, pištolku nie. Radšej shotgunu. Som zložil, že tam budú. Ahoj. Čau. Nie. Čau. Čože? To jak rýchlo sa dostali ku mne? No tak. Môžem sa hýbať? Jo, splnil som nejaký task. A vyhral som. Vyhrali sme. Nice. Best player. To som ja? Či nie? Neviem, ešte som sa nestihol asi zaregistrovať do tejto hry, ale zatiaľ sa mi to páči. No. Tak hádam. Budeme to brať tak, že ja som bol ten najlepší, ten player. Možno. Pozrieme si, aké má meno. Mne sa zatiaľ táto hra páči, takže ak budete chcieť pokračovanie z tejto hry, ďalšie video, tak dajte like, odber a neviem, ja by som to tu už ukončil. Podľa mňa celkom dobrá hra. Dobre sme si zahrali a neviem, už som povedal, že keď budete chcieť pokračovanie, tak dajte like a ja sa s vami lúčim, takže čaute.